V jednej majú teplo a v druhej studenú vodu. Vykyšli zrkadlo z nových šatách a pýta sa zrkadlo, zrkadlo, kto je najkrajší na tejto zemi? Zrkadlo odpovie, u mne nič nevidí. Jupiter hovorí, môžem sa povodiť na somáro, vidíte to? Teta odpovie, áno, ujo, Igor ťa rád zoberie na plecia. Viete, prečo sa Janko hračku nesmie sprchovať? Lebo by na klíču. Idú dve korytnačky po púšti a jedna z nich nemá panci a tá druhá sa je pýta. A tebe sa čo stalo? Ale ušla som k tomu. Oh.
umiestnil žiak druhého oddelenia Filip Kubán. A si to umiestnil. Úplne úžasný. Člen prvého oddelenia Karolko Durný. Ale nie je tu prítomný Aťko Koleček do štvrtého oddelenia rozprával na vtipy. Bohužiaľ už odišiel, takže môžeme predať diplom pani vychovávateľke, ktorá mu to zajtra odovzdá. Zatlieskame. Prajeme mu ešte veľmi dobrú pamäť na ďalšie vtipy. Na treťom. A to už je pódiové umiestnenie. Na treťom mieste sa umiestnil veľký dárek, budúci spisovateľ, člen druhého oddelenia. Toto môže byť dvoch súťažiacich, aby prišli do pomie. A je to Nina Zrošková a Marošková Pérny. Už slyšíte, že z nich budete veľmi výťaz. A to daj skôr chlapa. Výťazný ten, na koho povedzte ruku nepoloží. Darilo nielen na takýchto našich súťažiach, ale aj na tých športových, na ktorých